Tiež máš pocit, že telo po 40-ke nepočúva? Kilá idú na brucho, energia padá a to, čo fungovalo kedysi, už nefunguje. Stále počúvame cvič viac, jedz menej, zázračné diety, no po 40-ke to už nestačí. Volám sa Peter Jánoš Deák a pomáham ženám po 40-ke získať späť kontrolu nad telom, energiu, cez pochopenie hormónov, jednoduché prirodzené zmeny. Ukážem ti 3 kľúče, ako pracovať s telom, nie proti nemu, aby si znížila tuk a cítila sa lepšie bez extrémnych výčitiek. 3 kľúče. Kľúč číslo 1. Inzulín a rytmus jedla. Hlavný princíp spočíva v udržaní stabilnej hladiny cukru v krvi, čo znamená, že nevznikajú inzulínové výkyvy a telo má menší dôvod ukladať tuk. V každom jedle správne množstvo bielkovín, vlákniny a rozumné časovanie jedál. Prečo na tom záleží? Menšie výkyvy inzulínu rovná sa menej vlčieho hladu a telo ľahšie siahá po tukových zásobách. Kľúč číslo 2. Kortizol, stres a spánok. Potrebujeme pochopiť, že vysoký stres a zlý spánok znamená vysoká hladina kortizolu a telo drží tuk najmä na bruchu. Nastavenie večerného režimu, práca so svetlom a priebežne pár minút vedomého dýchania je to, čo nám vlastne telo a nervový systém udrží v kľude, telo prestáva panikáriť a mení sa hormonálna chémia v tvoj prospech. Kľúč číslo 3. Leptín, svaly a správny pohyb. Základ je posilniť signály nasýtenia a udržať svalovú hmotu. Jednoduchý soľový tréning, ktorý dokážeme urobiť aj doma, každodenný prirodzený pohyb, je to, čo udrží svalovú hmotu a zabráni svalovej artrofii, ktorá je tak častá po 40-ke. Prečo? Viac svalov zrýchli metabolizmus, posilní leptínový signál a tlmí chute. Toto sú 3 jednoduché, ale kľúčové kroky. Možno si hovoríš, nemám čas a zase to nevydržím. Riešením sú ale malé, chytré, jednoduché kroky, ktoré ľahko zapojíš do života. Preto som vytvoril 5-dňový kurz, 5 jednoduchých krokov, vďaka ktorým znížiš tuk a cítiš sa lepšie. Nastavíš si stravu, spánok a pohyb tak, aby spolupracovali s hormónmi bez extrémov, výčitiek a chaosu. Je praktický, zrozumiteľný, postavený na princípoch fungovania tela po 40-ke a podporený komunitou, kde nájdeš motiváciu aj kontrolu. Ako autor programu dlhodobo vediem ženy k výsledkom cez jednoduché návyky. Klikni na odkaz a poďme na to spolu. Pretože spolu tvoríme výsledky.